Naťali. A proste dojde tam a poprosí týpka, že dobrý, prosím vás, že čo mám spraviť, aby mi ťava išla rýchlejšie, že nadsúvajte do 4. boxu, jebne ťavu do 4. boxu a zrazu si bol len týpek vyber bez boku, jebne ťavu po gulách a ťava začne utekať jak jebnutá úplne. Ten typek, že super, a jak chytím, nadsúvajte do 4. boxu. Jasne. Súa. Súa. Máš, ty to nahrávaš? Aha. Preston Gíka. No nejdem ja som tu není. Ale si. Oslavenec, kúkaj. Súa. Radka není moc dobre vidno. Že oslavenec a dva rúteli podaj ruku. Ešte neoslaveš, ešte len bude. Radko. To nespínaš smolu, keď skôr oslavuješ. No, zdravím. No neviem. No. Neviem, prečo guláš bol dobrý. A keď to mám potom oslavovať? Janči. A tak pol ruku ty podám na tvoje národky, deň tvojich narodín, ne? Niečo mu kúpime Na šlafo, ne? Silvestra. Tak ale prečo tak, ale keď som mu dal hrušku ako dárček, tak si jasne som podal ruku. Soa! Ja som toľko smoly, nešťastia a sklamania prežil, že už mi to je. A vieš čo myslím? No, Trocha mu jebe, že? A ja si myslím. to mám fakt piči. Rádko, hen ten poznáš? Súa. Čeho? Ten bol dobrý. Pivečko. Marko. 2 deci pivečka. Marko, že na vlakovej stanici bolo The také end.